Poďme na chvíľu ešte do predvianočného obdobia, kedy bolo pre obyvateľov mesta pripravených v rámci ružomberského adventného kalendára množstvo akcií, ktoré sa niesli v duchu najkrajších sviatkov roka. Začneme na Bielom potoku, kde sa uskutočnila krátko pred Vianocami zaujímavá akcia. Poslednú adventnú nedeľu sa tu totiž odhaloval a rozsveceval Betlehem. Rozhodli sme sa v občianskom združení Centrum Belanov, že spravíme prvý bielopotocký Betlehem, ktorý nikdy tu nebol, takže sme to zorganizovali spolu aj s nejakými bielopotockými cirkevnými súbormi, detským, dospelým a mali sme aj hosti z Liptovskej osady a z Ružomberka. V programe s názvom Čas adventný, čas vianočný vystúpilo niekoľko spevokolov a potom slávnostne odhalili Betlehem životnej veľkosti. Na ďalší rok majú organizátori v pláne rozšíriť ho o zvieratá. 2 dni na to sa obyvatelia Bieleho potoka stretli v kultúrnom dome na Sviatočnej akadémii. Žiaci základnej školy Belianka si pripravili program s názvom Tajomná vianočná chvíľa, aby ním spríjemnili chvíle pred blížiacim sa štedrým večerom.